A vidíte, jak to si zvolí takú trasu, takú taktika. Drž mi to, drž. Taktika, no, to je, vieš, toto je záver. Poďme chlapi. Heja, chlapci, dievčatá. Dievčatá, nedajte sa. Dobre. Heja, dievčatá, poďme. Ty vole, odkiaľ som tam toľko ľudí nazbierala? Neviem, hrozne ide veľa. To je kasa. Dievčatá, poďme, heja. Počkej. Heja, dievčatá. A to z jasena ste zhltali jaseň a na... No, vystrúhal sa pekne, potom sa v horúcej vode varil, vo vare, kde sa varilo, aby sa to vyhlo, Aha. aby malo perovanie. A potom sa to až No, otres... a potom sa to namontovalo to viazanie, všelijaké tie, kde sa noha vložila, Také lánko sa dalo, nie? krútky. No väčšinou to boli remence, zo začiatku to boli remence. Kožený, hej? Remence, zošil si pekne remene z pracku a dal dookola nohy, zatiahlo. A tak sa dalo sa v tom aj kráčať. Hej, a v ktoré topánky ste mali také baganže, či čo to? No aj na kapcach. Na kapce. A to šlo? Aj na kapcach muselo ísť. Ktoré sa šnurovali, však a boli mäkké ešte. Hej. Potom ďalej prišli už tieto, čo majú Plast. skelet. Hej. Čo majú skelet a papuče. A ešte jedna vec. Kedy sa začali dávať hrany na lyže? Lebo najprv sa šrobovali, nie? No, šrobovali a hrani sa hneď začali dávať. Hneď Pomaly by sa dalo povedať. Ale tie, čo ste si doma robili, tie z jasenia, tam ste ešte nemali hrany. No, ale už sme začali špekulovať, čo by sme si tam dali, aby nás to na tvrdom snehu držalo. Hej. A ste aj tam, no ale... A dali ste? Vyšpekulovali ste dačo? No, no sme si
do tých lyží na hraní sme si urobili taký šliabok a do toho šliabku sme si potom vložili také pliechy tvrdšie, opilníkovali a prišrobovali. To je paráda. Tak to je... No a toto by sme si my teraz nevedeli spraviť také lyže. Ale vedeli. Ale kdeže? Aj, keď si nevedeli, že teraz vieš, to máš robováči, nepláči. Takýto, čo dá sa povedať, že lyžiari, alebo spätí s prírodou, lepšie povedať. No, že v prírode byť. V prírode, stále v prírode, žiť v prírode. A keď sme šli tuto do hory, alebo sme šli hore na Baníkov, alebo na Rástoku, tak ako sa tam dostať? No, No. v zime. No. A pásy ste mali takedy, kedy? A Bez pásov. Ale už sme začali si dávať, pod chodidlo sme si už pripravovali také akoby také podložky, ktoré nás udržiavali, aby sa nám tá lyža nešmýkala. No to boli prvé pásy. No. Bez lepidla, len sa to tak obviazalo. To je dačo podobné ako teraz, čo sú tie tvrdé koberce teraz, hej? Niečo podobné. Na to sme si prišili zase pracky, remence, vťahli tu a nemohlo sa mi to stratiť. Iba keď sa otrhol ten remenec a stratil si ho. To všetko povymýšľali ste si. No daj, ti vezmem jedný lyže. Ale netreba. Ale dáš lyže.